Pekne vás vítam. Dnes tu máme na test noža a ocele takýto autorský nôž. Nôž vyrobil Miloslav Zítek. Zároveň mi ho aj poslal. Na čepeli máme CPM 35VN, zaklená na 60-61 HRC, v bodykote Liberec. Na ručke máme agát, nádor agátu, nejaký červený fiber podlepené fibrom. Celková dĺžka noža 200 mm, čepel 95 mm, ručka nejakých 105 mm, takto široký je 32 mm, hrúbka materiálu okolo 4,5 mm. Momentálne nôž je prebrúsený na 30 stupňov vrcholový uhol, 0,64 mm, hrúbka vybrusu v tomto mieste. A tento červený znak ukazuje, neviem či to bude vidieť na kamere, táto časť zhruba nejakých 8 mm až cm nie je dobrúsený, lebo tam sa zbiehajú, je to hrubší materiál. Je tu taká relatívne hrubšia ručka, keď sa pozriete v tom najhrubšom mieste, v týchto miestach má až 25 mm. Je tu dosť veľká plocha, na ktorú sa dá oprieť pri rezaní, ale zároveň aspoň mne zatiaľ, keď to chytám, tento nabehový uhol mi tu vadí. Ja by som to potreboval trošku menšie. Takže uvidíme, ako bude. Nôž je teraz nabrúsený na Tormeku T7, posledný použitý kameň ROZSUTEC. S týmto nemá absolútne žiaden problém. Ani toto. Takže si dáme lano a ideme, takže máme štandardné podmienky, 30 stupňov vrcholový uhol, 0,64 mm hrúbka vybrusu, posledný použitý kameň, ROZSUTEC. Necítim tam nejaké zuby? Reže to ešte. Thank you.
Zuby necítim. To neviem teraz, čo spravil. Urlá špička reže. Toto tu nereže. Cigaretový papier. Toto nemá problém. Prestavka. Ospravedlňujem sa, asi bude pohnuté trochu s kamerou, lebo som brúsil a drgol som nechťac. Takže môžeme teraz pokračovať ďalej. Čosi. Teraz toto na asi prvý zúbok. Skúsime ešte tento cigaretový papier. Či náhodou sa nerozbehol. Ne. Nereže to. Špička ide. Thank you.
v tomto mieste je nejaký zubok tu. A už je horšie vchádzať do papiera. Nejaké vlnky robí. Dobre, prestávka. Niečo si v tomto mieste. Stále ten istý zubok asi. Ešte to reže.
prestávka. Thank you.
ďalšia stovka, zároveň prvá tisícka. Prestávka.
náš etalon Spyderco Malnix 2 CPM S112. Rovnaké. 1100-krát prerezané lano. Pohľad z boku na ostrie po prerezaní 1100-krát lano. Na konci vidíme už také stredanie sa svetlých tmavých bodiek a na samom konci úplne na tom ostri je už taký tmavý pásik. To sú známky opotrebovania. Prejdeme si celý nožík. Tu je kde si tá petka rozširujúca sa. Nič, žiadne nejaké veci, také zvláštne, všetko len opotrebenie. Tu sa dostávame dopredu na radius, ten už trošku menej rezal. No a toto skoro už nerezalo, to už sme skoro pri samotnej špičke. Druhá strana noža, dá sa povedať, že rovnaký obrázok ako na tej predchádzajúcej. Pohľad z hora na ostrie, v strede ten pásik, tá husenička, to je vlastne naše ostrie opotrebené. Čím bude hrubšie alebo hrubšia a svetlejšia, tým je to viac opotrebované. Musím ísť si tu. Vidíte, aký tento tu je hrubý. Sem tam svetlé miesta, tu je to trošku tenšie. Tenké, tmavé. Aj tu, ale videli ste napriek tomuto, ako toto tu vyzerá. Nevie toto tu už rezať papier. Tu je to už svetlejšie, lesklejšie. Sa dostávam dopredu. Tiež veľa svetlých miest. A tu som desi blízko tomu radiusu špičke. To je to tmavšie zase. Zhodnotenie záver. 0 ako taký, brúsenie bez nejakých väčších problémov. Relatívne dobre sa drží, tá ručka je dosť hrubá, pri rezaní nebol s tým problém. Jedine to vybranie, o ktorom som hovoril na začiatku, tam mi to trošku vadilo. A trošku je ako keby do okrúhla, takže ten pocit pri tom, ako vlastne mám otočený nôž, tam je taký, aspoň ja nie som zvyknutý na takýto profil ručky, takže niekomu to možno bude vyhovovať, mne veľmi nie, keď som si mohol vybrať, zoberiem si trošku užšiu ručku. Čo sa týka samotnej ocele, 1100-krát prerezané lano, neviem, keď to prepočítame potom na tú funkčnú alebo tú skutočnú dĺžku ostria, ktorá rezala, tam to bude viac, neviem, asi okolo 1400-1500. Na túto ocel si myslím, že to je taký priemerný alebo trošku možno slabší výsledok. Nejaké veľké vylomenia a nič podobné. Neboli zuby, takisto nie. Tam v jednom mieste tam sa mi zdalo, že nejaké ako keby vonkavo, ale pod mikroskopom som nenašiel nič také. Ďakujem vám za pozornosť pri ďalších videách. Dovidenia.